Zatáčelo, vybrzdilo, vyjelo. Tak. Ináč tá reťaz najviac pomôže pri brzdení, ani nie pri závere. Ale chybu robia všetci, čo tu brzdia. Treba to nechať odvalovať pomaličky. Na jednotke Ideme máme. to najviac, najlepšie to. Čo najvyššie! No tam ešte Ne, môže, ale už zás. potom si na... Dobre, a teraz. Dobre. No to nejde už. Ať dej doľava kola, rovna. plný, Doľava, poď, no. Nebrzdí, nebrzdí mu. Pridaj! To je ono! Teoreticky to zvládame. Hele, aj ty vole. Jeď. Aj do piče! Plyn! Ty vole, proč každý ubírá, kurva, co to je za vlastnosť, ty vole? Plný! Výborne, pekne. Veľmi dobre. Tomu idem. A prečo nevyrovná? Dobre, len dôležité je, že za tým kamarátovým Nissanom bol nejaký naviják, lebo ten pôjde určite jen tam do piče, do kukurice. Už ide Garfield. No za Aj. tým Nissanom som ja. Áno, tak ty máš? Mám. To je veľmi dobre. Ináč však to má aj on, ale bude zamrznutý, alebo čo, nejde s ním pohnúť. No to je jedno, že ho tady nevytáhneš, nic, takže nic. Už sa asi tahal. Ináč by možno vždy ten predtým mal tú chvíľu počkať, ak by troška aspoň zakvačiť sa za ním. Bolo to moje auto. Plný. Toč! Nebrzdí, jeď. Jeď, to je ono! A rovně plyn, a ti tam nesveze tamhle.